ale za ním je Aleš Smrek, takže do ničoho by sa až tak nemal hrnúť, ak si chcel aspoň to tretie udržať, pretože väčšinou kde sa dojabijú, tak tam tretí víťazí. No Aleš Smrek čaká na vhodnú chvíľu, kedy sa títo dvaja pobijú a on by mohol pekne prejsť na druhé miesto, ale zrejme to ešte pár kôl potrvá. Nechajme sa prekvapiť, ako to nakoniec dopadne. Tu na opäť záber na pneumatiky, ktoré sú tam dosť nešťastne položené, akurát zábere kamery, ale tak projektanti asi vedeli, čo robia, preto ich tam dali. No, ja by som tu trať celkovo ináč vyriešil, ale tu už opäť súboj Roberta s Petrom, ktorý to zrejme neudrží Petro zrejme neudrží svoje 10. miesto a Robert sa pred neho dostane, pretože teraz je už definitívne pred ním a hneď sa snaží Robert uchmatnúť nejaké tie stotinky sekundy, aby mohol spraviť aj nejakú prípadne jazdickú chybu menšiu, či náraz na obrubník alebo niečo také. Tam vidíme za ním ešte Davida Stejskala a Pedrom Robertovi nič nedaruje, pretože stále na ňo tlačí, stále dobiedza. Robert ho určite vidí v svojich spätných zrkadlách, tak ho to trošku znervozňuje, ale snáď ho to nevyvedie úplne zmieriť. Tu na opäť prejazd Robert tam trošku stratil, ale ani Pedro v tom nebol najlepšie, ale tak tu na dlhšia rovinka, tesne pred cieľovou. Uvidíme, či Pedrovi sa opäť podarí v tomto úseku predbehnúť Roberta a vyzerá to tak, že áno. Pedro sa dostáva a ešte nekričme hop, kým nepreskočím. Tam pneumatiky na trati dosť nebezpečné boli, ale Pedro sa nakoniec dostal pred Roberta a tu sa pozeráme už na Romana Rosinu, za ktorým jazdí Juraj Skovajsa. Roman Rosina sa prepadol už na 6. miesto, čo je dosť zvláštne, pretože obvykle nerobí veľa jazdeckých chýb, tak dneska nemá asi najlepšie nastavené auto, ale tam Juraj Skovajsa zápasí s Tomášom Vancom, ktorý je hneď za ním. Pozrime sa chvíľu na tento súboj, snáď nám to režia nestrihne, pretože Tomáš vyzerá, že je netrpezlivý a chcel by sa dostať na to 7. miesto, pretože štartoval, tuším, z 11. tak pre neho by to bol veľmi, veľmi dobrý pretek, ak by sa dostal už na 7. miesto. Tak, tam boli plamene z auta Romanu Rosinu. Sú to nádherné obrázky, na ktoré sa pozeráme. Opäť tam bol menší výbuch vo výfuku. Tak a teraz už Tomáš Vanca útočí. No, ešte to nevyšlo, škoda, ale myslím, že to nenechá tak a teraz sa o to pokusí znova, pretože je tesne za ním, áno, už vykukuje. Tak, teraz príde k peknému predbiehacemu manévru snáď. Koleso na koleso skoro. Áno, je to tam. Takže Juraj Skovajsa sa prepadol už na 8. miesto a Tomáš Vanca jazdí výborný závod z Maserati, je momentálne 7. Tam iskrene niekto prešiel tvrdo na obrubník, bol to Roman Rosina. Áno, a opäť vidíme posledné dve zákruty. Takže je to zatiaľ veľmi napínavý závod, máme sa na čo pozerať. Keby to tak vydržalo až do konca, boli by sme radi. No, nechajme sa prekvapiť, ako to dopadne po zastávke v boxoch, ktoré budú medzi 25. až 35. minútou. Sú to jediné povinné zastávky v boxoch, ale samozrejme jazdci tam môžu vojsť kedykoľvek a vymeniť si pneumatiky, prípadne dotankovať. Táto trať meria 5403 metrov, ak sa nemýlim, takže je to pomerne dlhá, náročná trať a maximálka tu dosahuje niečo okolo 260 km za hodinu s týmito autami, takže nie je to najrýchlejšia trať, je to veľmi technická a ťažká trať, ako som už spomínal na začiatku. Tak, opäť pohľad na Aleša Smreka, ktorý ide za dvojicou Sinor a Zenohladky, ale tu už Petro Labrev vyletel v strate a stratil svoju 11. pozíciu. Takže to využil David Skovajsa, ktorý okamžite útočí na Roberta Bala a David Stejskal, ktorý sa dostáva pred ňou a bude na poslednej bodovanej pozícii, a to 10. Takže tam ešte opäť Petro trošku vyletel v strate, ale tak snáď mu to neuberie veľa sekúnd. No ale tu na pekný súboj medzi Robertom a Davidom, pretože jazdia bok po boku, uvidíme kto z koho nakoniec, opäť je to skoro lak na lak, takže uvidíme.
Pozrime sa na to, ako sa podarilo výjazd Davidovi. Veľmi dobre, takže David si udržal svoje 10. miesto. Tu na opäť. A už Zdeno Hladký útočí na Sinora, takže dostáva sa pred neho v tejto cieľovej rovinke. Tak tam ešte ale Smrek sa snaží niečo z toho vyťažiť a snaží sa vopchať medzi týchto dvoch jazdcov. Myslím, že sa mu to aj podarí. Všetci teda bok po boku v tejto zákrute, áno, tam nechal mu pekne miesto. Každý sa vmestil do tejto zákrute a tam menšie štuchance so Sinorom. Trošku ho tam chcel postrčiť, aby mu nechal ešte viac miesta. A tam Zdeno Hladký sa snaží obchať. Nádherný súboj. Takže Zdeno Hladký teraz bude mať vnútornú stopu. Teraz to musí výjsť. A je to tam. Takže Ale Smrek, Zdeno Hladký a za nimi Sinor, ktorý stratil 2 miesta. Z druhého sa prepadol až na 4., čo je strašná škoda preňho. A tam ešte vyletel v strate. To je škoda. To je neskutočné. Takto, podľa mňa si to takto nepredstavoval. Tu na Ale Smrek, ktorý z tohto súboju vyťažil zrejme najviac, zo 4. na 2. miesto a Zdeno Hladký ostal na 3., čo je pre ňo určite škoda, ale tu nás sa pozeráme už na Roberta, ktorý sa pokúša opäť získať svoje 10. miesto. Bojuje tam s Davidom Stejskalom a za nimi je už Petro Labre, ktorý ich dobehol. Tam boli pneumatiky, ktoré trafil, myslím, Petro. Snáď si nepoškodil voz a Robert sa dostal pred Davida Stejskala, takže jazdí na 10. mieste. A na 11. David Stejskal, za nimi Petro Labre, ktorý je 12. a Dušan Ringer dostal diskvalifikáciu, ale tu pozor, David Stejskal vyletel trošku v strate a Petro Labre to okamžite využil. Tam bol náraz ešte menší štuchanec do zadku auta Petra Labreho, tak snáď si nikto nič nepoškodil, pretože to bol náraz predným kolesom, tak snáď sa mu nepoškodila geometria vozidla. Snáď to bude dobre. Tak, veľmi napínavé súboje zatiaľ. Nemôžeme sa sťažovať, že by sa nemalo čo diať. Normálne, až som sa zadýchal, hej. Takéto komentovanie, to je strašne náročná vec. Nemyslel som si, že to bude až také ťažké, je to moja premiéra v tomto a tam opäť menší šmik dostal David Stejskal. Teraz mimo trať do štyrku, dúfajme, že sa tam moc nezahrabe a už je naspäť na trati, tak stratil určite nejakú tú sekundu. Tak, to je závod, taký ako má byť. Keď by taká bola aj Formula 1 v skutočnosti, to by sme sa len tešili. No, tak opäť pohľad Juraj Skovajsa, ktorý jazdí za Romanom Rossinom. Uvidíme, či sa o niečo pokusí, zatiaľ je dosť ďaleko za Romanom. Roman jazdí zatiaľ celkom dobre, i keď sa prepadol zo 4. na 6. miesto. Ale takýto je motoršport, nemôžeme každý deň len vyhrávať. Na chvíľku sa odmlčím, musím sa vydýchať, pretože sú to veľmi napínavé súboje a nestačím tak vzdychom, ako by som si predstavoval. No. Tu na pohľad na krídla Roberta Bala, za ktorým jazdí Petro Labre. Zrejme to bude opäť nejaký ten súboj. Nikto si neudrží svoju pozíciu veľmi dlho. Samozrejme až na vedúceho jazdčíka, ktorý jazdí zrejme systémom štart-cieľ. Uvidíme, či sa na tom niečo zmení, či niečo zmení zastávka v boxoch. Za nejakých 10 minút by sme mohli očakávať tie prvé zastávky. No. Tak, tu nám môžeme vidieť tie retardery, čo sú popri zákrutách. Je to podľa mňa dosť nešťastné riešenie, pretože ak náhodou niekto vyletí v strate, tak okamžite ho to nadhodí a stráca stotinky alebo sekundy, pretože je to dosť nepríjemné vyjsť na tento obrubník, tak sa jazdci snažia jazdiť hlavne v ideálnej stope, keď samozrejme nevždy sa to dá. Tu na Nela Severová zatiaľ na 9. mieste, Tomáš Stanek, ktorý jazdí na 5. Je to tímový kolega Jozefa Vacúčika a Petra Labreho, jazdia za Aston Martin. Vynikajúce auto, samozrejme všetky sú dobré, ale tak ja mám svojho favorita, predsa len Lamborghini, moja srdcovka. No, zatiaľ sa zrejme nič také nedieje, na čo by sme sa mohli pozrieť. Tak zatiaľ si vychutnajme pohľad na Tomáša Stanku.